Čau a vítam ďalšieho videa, v ktorom si ukážeme všetko, čo pridali do Minecraftu 1.21 alebo teda Tricky Trails updateu. Nebudem nič zdržovať a poďme rovno na to. Začal by som koprom, ktorý dostal veľké rozšírenie, pretože doteraz tu bol len Block of Copper a Cut Copper, ktorý mal svoje schody a sleby, a v novej verzii pridali Chisel Copper, ktorý si viem predstaviť v všelijakých steampunkových stavbách a podobne, a taktiež aj Copper Grate, ktorý sa dá veľmi dobre využiť ako okna alebo nejaké mosty. Zaujímavé ale je, že není vidieť jeho zadné strany, iba tie, na ktoré sa pozeráme a blok za ním. Taktiež pridali Copper Bulb, ktorý je sám o sebe veľmi pekný blok, no keď dostane redstone signál, dokáže aj svietiť. Jeho svietivosť, alebo to ako ďaleko dosvieti, záleží od jeho korózie, teda tyrkysový svieti oveľa menej ako oranžový. Zaujímavé však je, že si udrží svoju svietivosť, aj keď nedostáva redstone signál, ktorý je ukázaný takýmto červeným svetielkom. Čo znamená, že aj keď vypneme páčku, ktorá mu dávala redstone signál, lampa zostane stále svietiť. Taktiež pridali aj set koprových dverí, ktoré sa na rozdiel od ironových dajú otvárať rukou, a tiež aj trapdory, ktoré taktiež ide otvárať rukou. Ešte väčší update ale dostal TAF, ktorý doteraz bol iba ako jeden samostatný blok, teraz sa z neho dajú robiť schody, sleby a steny, alebo sa dá prekraftiť na polished TAF, ktorého sa tiež dajú robiť schody, sleby a steny. No a ďalšia a podľa mňa najkrajšia varianta sú TAF Bricks, ktorých sa tiež dajú robiť schody, sleby a steny. A aby toho nebolo málo, máme tu Chisel TAF a Chisel TAF Bricks. No to najväčšie, čo bolo pridané v novej verzii, je nový dungeon, takzvaný Trial Chamber, ktorý je celý postavený práve z blokov, ktoré sme si doteraz ukazovali. A nachádza sa v ňom niekoľko spawnerov, vaultov, ale taktiež aj čestky, barely a vázy s lootom. Tieto spawnery sú ale iné než obyčajné, a to tým, že majú svoj challenge, čo znamená, že vedia spawnúť len určitý počet mobov, ktorý keď pozabíjaš, splníš ten challenge a dostaneš reward. Okrem iného tam môže padnúť trial key, ktorý sa dá použiť na otvorenie vaultu. Stačí k nemu prísť, kliknúť na ňom pravým tlačítkom s kľúčom v ruke a počkať si, kým z neho vyskáče loot. Ďalšiu veľkú zmenu dostal kapitán pillagerov, a teda keď ho zabiješ, už nedostaneš Bad Omen efekt, ale padne z neho potion, ktorý dáva Bad Omen efekt až po vypití. No a keď prídeš s týmto efektom do Trial Chamber, všetky spawnery sa zmenia na ominous spawnery a začnú spawnovať oveľa silnejších mobov, ktorí majú meče, armory alebo lepšie luky. No a keď sa ti podarí ich všetkých zabiť, dostaneš o niečo lepší reward. Z tohto spawneru ale nedostaneš klasický trial key, ale ominous trial key, ktorý sa dá použiť na ominous vaulty, z ktorých padá oveľa lepší loot. Taktiež pridali aj dvoch nových mobov. Prvým je Bogd, ten keď ťa trafí svojim lukom ti dá poison efekt, podobne ako Stray ti dáva slowness. Ďalší mob, ktorého pridali, je Breeze, ktorý vyzerá veľmi podobne ako Blaze, no namiesto fireballov strieľa windcharge, ktoré ťa odhadzujú. Breeze sa spawnuje len v spawneroch v Trial Chambers a dropuje Breeze rody. Z ominous vaulta ti môže padnúť aj Heavy Core, ktorý keď spojíš so spomínaným Breeze rodom, vycraftíš novú zbraň, ktorou je Mace. Mace je vlastne takéto kladivo, ktoré funguje úplne inak ako všetky zbrane, ktoré sme tu mali doteraz, pretože jeho damage závisí od toho, ako dlho padáš. Teda s čím väčšej výšky padneš, tým väčší damage dáš. Taktiež z Breeze rodu vieš craftiť windcharge, vďaka ktorým vieš odhadzovať mobov od seba, alebo vyhadzovať sám seba do výšky. Čo sa týka Mace, pridali tri nové enchanty, a to Density, Breach a Windburst. Taktiež na ňu vieš dať Smite alebo Bane of Arthropod, Fire Aspect, Unbreaking a Mending. Taktiež pridali tri nové shardy, a to Scrape, Flow a Guster, z ktorých sa dajú robiť vázy. Pridali aj dva banner patterny, a to Flow a Guster, a taktiež pridali aj dva nové trimy, a to Flow a Bolt. Mne osobne sa Flow páči viacej, a to aj vďaka tomu, že zo zadu na helme má srdce. Tiež pridali aj 4 nové potiony. Prvý z nich je Weaving, ktorý zrobí to, že keď zabiješ moba s týmto efektom, spawnú sa po ňom cobweby. Druhý je Windcharging, ktorý funguje veľmi podobne, ale namiesto cobwebu vybuchne Windcharge. Tretí v poradí je Oozing, ktorý spawne dvoch stredných slimov po smrti moba. No a nakoniec je tu Infested, ktorý spawnuje Silverfishe, ale nie pri smrti, ale je na to šanca vždy, keď ten mob dostane damage. Pridali aj tri nové disky, a to Creator, Creator Music Box a Precipice. No a ako posledná vec je dlho očakávaný crafter, ktorý, ako názov naznačuje, slúži na automatické kraftovanie. Vieš si zablokovať sloty, nastaviť čo chceš kraftiť, a keď do ňoho vložíš správne itemy a aktivuješ redstone signál, tak ti to vykrafti. Taktiež pridali nové paintingy a niekoľko ďalších pesničiek pre tých, ktorí majú zapnutú hudbu v Minecrafte. No bohužiaľ, toto je všetko pre túto verziu. Priznám sa, že som toho čakal viacej, a ako áno, je pravda, že ten trial chamber je celkom dobrý, to je za mňa celkom cool, ale čo sa ostatných vecí týka, podľa mňa toho nepridali dosť. Že to je celá veľká nová verzia, si myslím, že by to chcelo viac. No a ak si to myslíš aj ty, daj like, do komentáru napíš, čo ďalšie by si chcel do Minecraftu pridať, a ak chceš vidieť viacej videí o 1.21, napríklad ako sa na ňu vytvoriť server, alebo ako na ňu nainštalovať módy, odporúčam dať odber.
Taktiež sa v novej verzii pokúsim prežiť 100 dní v hardcore. To už bude odo mňa všetko, ďakujem, že si pozrel toto video. Maj sa pekne a zatiaľ čau.